No, čauce. No, ako začneme? Asi by som začal tým, že ak ma niekto pozeral, nikto ma nepozeral, to je jedno, ale poviem to ešte, čo mne. Ak sa niekto pýta, že kde sú moje všetky staré videá, boli na hovno. Vymazal som ich. Proste som ich vymazal, vysral som sa na to. Neznám ani, že či toto vydám. To, keď sa pozeráte, tá odpoveď očividná. No. Neznám, či vôbec budem natáčať takto pravidelne, asi skôr nebudem natáčať asi iba keď sa mi bude chceť. Potom je tu ďalšia otázka, prečo hrám 5-ročnú hru. Hej, 5-ročnú hru. Hrám poslednú 5-ročnú hru, lebo nemám nič lepšie na práci. Čiže to je ďalšia vec. Potom mám ešte na pláne hrať nejakú fanmade Raťafakt 2. Ak vám nedoplo, hráme Raťafaka dneska. Hej. Hej. Čiže hej, keď tak zahráme Raťafakt 2 v ďalšom dieli. Toto dneska plánujem dohrať, to má koľko 3 hodiny to má nejaké, ale dá sa to podľa mňa dohrať tak za 20 minút, čo som videl. Mal som pravdu. Čiže máme novú hru a uvidíme, že čo to bude. Z oslavy sa vracím až o polnoci, takže budeš doma 3 hodiny sám. Našla som si zatiaľ nejakú krabicu so rozprávkami, na ktoré sa môžeš kúkať, dokým prídem. Je tam aj ten Raťafak Plachta, jak si sa ho vždycky bál. Sorry za moju ľavavú východňarčinu. Dobre, nebudem radšej hovoriť po východňarsky, bo mi to nejde, fakt. Pokiaľ doma nebudeš dobrý alebo poslušný, tá si pre teba príde mamka. No, to neviem, či je veľmi pekné povedať svojmu decku. Minimálne decko sa posere a budeš musieť potom ešte aj tie plachty na jeho posteli čistiť. Čo už. No, a pozriem sa ešte do extra, tam asi nič nebude zatiaľ. Jasné, že tam není nič. Čo som čakal, bol, že ja som dement. Dobre, ideme na to. Prvá hodina. Vytvoril Matanoj. Vidíš, že rovno preložil to. Dobre, pohyb, VSAD, to znám. Nebude, čo si budeme klamať, už som tú hru hral, ale tak som hral už asi rok po tom, čo vyšlo, a toto je 5 rokov po tom, čo vyšlo, čiže. Ale pamätám sa ovládanie. Ešte hej. No, tu máme náš počítač z 98. Tu máme krabicu. Tam máme hodiny, tam máme lampu, čo vyzerá Crash Bandicoot. Kto pochopil, tak cením. Jo, přesně to. Když pak váš výtvor vyrendrujete, budete z něj mít Crashe Bandicoota. Wow, that was intense! Okno. Oblak. Krása. Tu máme dvere. Aj te fungujú. Aj to ty si šuchotala, ja že dvere? Joj, more, to čo? Si troška ohulím, nej to počujem lepšie. Dobre, 1, 2, 3, 4, si na 4 tam nemá. Čiže 1, 2, 3 kamery. Aj ty už tu? No, dobre, dúfam, že si sa vyzul, keď si sa nevyzul, tak pôjdeš do pekla. Tu do mojej izby nechoď. Tu sa akorát umývala podlaha. Tu keď pôjdeš, ťa vyblahoslavím. Buď to ja, alebo moja mama. Jedno z toho. Ale skôr mňa. Bo od sebe nezná. No. Takto si predstavujem tých teleshopperov rakúskych, že sa na teba pozerajú, keď spoza telky povie, že ne, tú sračku nekúpim. To můžete dělat dokonce i s rajskými jablíčky. Ani k tomu nepotřebujete vařící vodu. Viem, že to nebolo vtipné, ale tak čo.
Čo už? No. Do video. Vtipné, že inak jak odchádza, tak tam je zvuk toho, jak sa zamykajú dvere, ale však nevadí. Bola to hra, ktorá bola spravená že 3 dní. Ale som iba retard a to sú dvere, tieto tu predné dvere, jak sa otvárajú. Asi skôr to. Možno to, jak sa snaží toto... dobre, nebudem tu teorizovať. To necháme na Game Theory, ktorí o tejto hre ani poriadne podľa mňa nevedia. Asi tak, no. Krabicen sa nepohlen. No, to za chvíľu hotovo. Hej. Čo robíš? Čo tam robíš? Ja neviem už. Som si myslel. No. Tuši zase. No inak, tá zaujímavosť pre tých, čo nevedia, čo asi... No, to je jedno. Aj keď viete, to je jedno, poviem vám to. Na tej klávesnici tak je ešte watermark, lebo to je proste iba cihla s PNGčkom. Jak to viem, pozerám ma to no ja. A je to iba z debilného uhlu, čiže to není vidno. Čiže hej, useless fact. Useless fun fact. No. Ak počujete to vrzganie, tak je mi vás ľúto, lebo to je moja stolička, ktorá prežila druhú aj tretiu. Aj prvú. Aj keď tretiu ešte nemohla. Ale však čo, som retardovaný, čo narobíme. Troška oneskorené sound effecty, no práve že skoré sound effecty. Typek dupal ešte predtým, jak prišiel. No. Dúfam, že aj vy si užívate tieto 36 až 40-ky. Na Slovensku, v prípade v Česku, neviem aké sú v Česku teploty, ale jedno čo viem, tak proste na Slovensku je horúce jak v ríti. Vôbec nie v Európe. Aha. To bolo tak tesné, že som sa skoro pošťal. Ja už som sa mi zdá, že aj videl jeho hlavu, jak tam nakúkoval. Bože. To by bol trápas strašný. Prvá hodina a už dechnem. Fú. Cipána. Ja už som počul tie kroky a ešte černá obrazovka. Ja už som si myslel, že to je nejaký secret, aj keď tam žiadny iný není. A dobre, žiadny iný, to som troška vyspojiloval, ale áno, je tam pár secretov. To vám ukážem. Ideme do extras. Si nevedeli, každú noc sa vám odomkne jedno extra. Na prvú noc prvé, za druhú, druhé, za tretie nečakanie. No a tu máme Reťa Faka, jak robí srdečko. Tu máte ešte originálnu fotku, keby ste chceli. Však nič extra. Neviem, ani mňa by asi nenapadlo, že čo tam dať. No, druhá noceň. Krabica dneska, či aj dneska. Teraz bude sa krabica, sa mi zdá, že pohybovať. Na ňu sa mi zdá, že som aj zomrel. Ako prvýkrát, keď som to hral. Lebo ja som úplne... ja som si vôbec nevšimol, že sa otvárala, respektíve som na ňu úplne zabudol. A som ju ignoroval a proste, hej. V druhej noci som sa hebol iba kvôli posratému boxu. Takže asi tak, tento Humaj nám odišiel. Tu stojí pred našimi dverami. Jedna vec, čo sa mi na ňom nepáči, že neklope absolútne. Vidíte? Ani sa nevyzuje. Inak zaujímavosť, keď zatvoríte ten box, tak sa zmení troška textúra tej lampy. A tak to si asi každý všimol. Je to blbostka, ale... neviem. Neviem, či to bolo náschvál, či to bolo omylom. Asi je to jedno. Zas mi čo mi do duše, jak teleshopper. Potřebujete vařící vodu.
tam. No, stačí iba povedať. Jaj, more. Keby aspoň doniesol dačo fajné, nejaké cukríky, nejakú čokoládu. Ako kompenzácia za to, že sa mi vlúpal do domu. To za prvé. A za druhé, že som hodil... To sa nemalo stať. Že som ešte hodil to ten svoj... Ja to budem volať Pandora's Box. Došťal som sa. Aj neviem prečo, no. Tento boxík, v ktorom je jeho kak, UCK. No, asi tak. Zas mi stojí pred dverami, dúfam, že zaklope, zazvoní. Tak nie iba zavrzga. Absolútne neviem, že čo mám rozprávať. Ja som s týmto stále mal problémy pri týchto let's playoch. Lebo ja absolútne neviem, o čo mám rozprávať. Ale že absolútne. Preto polovica gameplayu vyzerá tak, že som ticho. Neviem, či to niekomu vyhovuje, či nie, či som otrávny v tomto, alebo nie. Ale ja si myslím, že asi treba troška rozprávať pri tom let's play. Lebo potom proste ten divák bude unudený, asi by som povedal. Nejak tak. No ale vypadni z môjho baraku. Inak by ma zaujímalo, že prečo jediná vec, čo na tom počítači máme, sú kamery. Ja viem, že ako Raťa fakt bola iba taká blbôstka, čo Matanovi spravil. Ale... Ako zaujímalo by ma to, no. Však za koľko? Za 3 dní to stihol. Mal to stihnúť za 24, ale tak tomu odpustíme. Vtedy sa mi zdá, že pracoval ešte na tom Cajun svet. Mne vôbec tá hra ešte je nejako v tom... v developmente. Viem, že sa mi zdá, že 2 mala byť, ale buď to bol April Fools, alebo som iba Demon. Ja neviem, samož. Som zmetený. Ja musím sa pozrieť normálne na Game Jolt, že ak to dopadlo. Alebo minimálne, že či je to vonku plná verzia, alebo ako. No. Máš pekný zadok, musím uznať. Ja iba si dám, že také, že Windows print screen. Dobre, to nikto nevidel, hej. A zase toto. Do prdele, ja zatvorím dvere a toto do čierna úplne. Ja som sa tiež zase posral asi. More. Toto mi tá hra nemôže robiť. A teraz ideme na ďalšie extra. Tu vám pustím. Deti, vy ešte neviete, my čakáme veľkú návštevu. Príde k nám Ujo Boxer a ukáže mi nejaké finty. Tu máš. Raťa, Dobre. tak len, aby si nebol prekvapený, vieš? Jej, veď to je Havo. No, čiže dopadlo to tak, že ten bože, Arnold Schwarzenegger, ja viem, že to je kulturista, nezabite ma. Daj mi tomu, že Vemola. Dobre, čiže dopadlo to tak, že Vemola bol nakoniec nejaký bug, boxer bez. Čiže jej, veď to je Havo, ikonická flaška, ktorú som v živote nepočul a ikonická vôbec není. Inak, ak na toto vôbec niekto pozerá, tak mi pýtam vás, napíšte do komentárov, že či vaši rodičia toto pozerali. Lebo irónia je to, že moji rodičia to nepozerali, ale skôr moji súrodenci, čo je funny. Lebo ako viem, že to bude znieť fakt ako nečakanie, ale moji rodičia sú starší ako moji súrodenci. Wow! Ja viem, je to šokujúce. Tak, to bolo možno až príliš čestné. A ty tu čo robíš? Ty nejako rýchlo, nie? Z hurta. Ježiši. Vypadni. Tam tu ťa nechcem. Tam ísť na toto, Lunik 9. Ťa tam vyhostím. Skôr tí cigáni ťa tam vyhostia. Toto sa mi absolútne
absolútne nepáči. Nie, padaj tam, Dorici. No. Tomu sa hovorí multitasking poriadny. Ja už fakt nemám čo hovoriť, čo? No, teba zavriem. Tento je zás. Podotky nám zase sa nevyzul. Zase nedoniesol kávu. Ani žiadnu pozornosť, hej. Iba hovorím, etiketa, slušnosti, nič. Na ošteve sa máme jak správať slušne, ne? Rate fucking, no. A máš to. Ja už mám halušky, alebo jak prišiel k tomu oknu, tak vonku bolo väčšie svetlo. Jak by zapadalo slnko, alebo vychádzalo. A ja som, nie, kam, ja som asi postihnutý, more. Preboha. No počkaj, teraz príde ešte Nie, to bola jeho hlava, bože. Tak ja som dobre postihnutý. A poď ešte Jasné, jasné, hneď ak to poviem. Poď ešte vieš čo, poď ešte 5. krát, vieš čo. Áno. Keby som povedal 5 krát, tak by ma učiteľka slovenčiny asi zamordovala momentálne. By sa obracala v hrobe. Keby v nejakom bola, ale není. Samozrejme, ja to neprajem. Moja bola super. No, tak, tam ísť do Rici. Fúj. Vidíte? Ten debil je zase tu. Takže kde inde by mal byť, ale... Mohol ísť zase ten, koľký, 6. krát cez to okno? Ja by som si nesťažoval. Nie, ak sa pozriem preč, tak sa otvorí ten box, to je tak náschval. Prisahám. Vyzuj sa. Teraz okamžite. Šmikom. Mám taký debilný dojem, že za prvé toto bola čisto iba intuícia a za druhé mám taký debilný dojem, že mne polovicu času nebolo vôbec počuť, ale že absolútne. Lebo ja nie, že mám debilný mikrofón, ale ja si proste neviem na ňom nastaviť senzitivitu, lebo som lenivý som lenivý individuál. A tento očividne tiež, lebo sa nevie vyzuť. Hej, asi to už není vtipné. No, dobré, fajne. Prežil si! Jupi. Nadšený som. Je to počuť, že hej. Tu nás mamka objíma, neviem prečo má otvorenú ústa. Skloňovanie topka. Skloňovanie topka a učiteľka sa obraca. Odpad, tam sú tie kazety a Jarda Popelnice je tam samozrejme. A Jarda Popelnice toto nezaslúžil. Typek bol good guy.